Prajem ťa. Pred 7 rokmi som mal v týchto miestach nehodu. Prišiel som o zrak, ale za pomoci rodiny, priateľov a sponzorov sme v týchto miestach založili beh ľudí vidiacich srdcom. Je to beh pre rodiny s ťažkými osudmi. 31.8. dojdi aj ty na tento beh, pomôžeš dobrej veci. Dokážem urobiť už za pár krôčkov. 31.8. dojdete všetci pomôcť dobrej veci.